Takže čaute, moje meno je Servo, vítam dneska u nového videa. Dneska vidíte môj setup, viac ho vám neukážem, lebo to je iba klavesticku. No vlastne vám celý ukážem. Tak to pekne vyzerá, áno, renderuje sa vám tu pre vás video. A dneska toto ideme robiť setup z notebooku. Počkajte, hneď vám ukážem to notebook, toto si dám preč. A hneď sa nám to ukuchtí, počkajte, hej. Takže ideme urobiť setup z tohto presne notebooku. Áno, vidíte, tuto tento notebookík. A teraz ste ma videli chvíľu, neukážem sa vám, to by ste chceli vidieť ma. Tu sa si dáme môj piník, Robo Gončor. Toto moje meno není, ale môžete si ho nehať, tu máte. Alebo ja sa vám poviem inak. Tak toto vyzerá. A keďže to je setup z notebooku, tak bude vyzerať. Nie, že takto, že tuto, takto, že iba notebookík, hotovo, vybavenko. Video natočené, jasné, že nie. Mám pre vás dačo. Také prekvapenie menšie, ako spravíme. Takže ideme po to prekvapenie. Takže áno, toto je to prekvapenie, môj druhý monitor. Tu je ten notebook. Takže ideme spraviť ten setup. Takže aby ste chceli vedieť, ako to spraviť. Tu máte, proste potrebujete notebook, alebo hociak, no najlepšie v notebookách, vychádza ten notebookovský setup a ideme to spraviť. Takže notebook si takto zakopíme, zoberieme head, chudáka dáme na moju stoličku, len sa to zase zaseklo, tu je moja stolička, head ide. Tuto si to zoberieme, dáme sem takto k môjmu monitoru druhému, dvojmonitorovi. Tu mi zavádza teraz chvíľu môj mikrofónik. Takto si to dáme, dva monitory. Musíme ho napraviť, lebo je dosť divne. Takto. A takto to zatiaľ vyzerá. Tento monitor není zapojený, ale môžeme ho skúsiť takedy zapojiť do tohto počítača. SK Adventures treba mať. Takže SK Adventures. Takže ideme zapojiť tento kábel. Kde tam do toho cable managementu, kde tam je head. Takže ozvem sa vám, keď to úspešne zapojím. Takže konečne nám ide zapojený v elektrike tento monitorík. Cable connector, áno, chcel by si čo. Takže ideme, ten notebook je tu. Zoberieme ho. A teraz ho idem pekne krásne pripojiť s tým. Takže zoberieme tento kábel. Tak, tento káblik. Pripojíme ho. Pekne, krásne. Dobre, pripojené. Teraz to pripojíme do... Teraz to môžeme pripojiť do tohto monitora. Tu máme všetky naše Áno, to starší monitor, preto to nemá HDMI, ale iba tieto veci. Tak, takto si to zapojíme. Už by tento mal ísť. Tak dobre, ideme zapojiť notebook, zapnúť. Dobre, notebook sa nám zapína a problém. Nedal, Čo je s obrazom? Nechce nám ho ukázať. Už. A čo? Musíme toto na notebooku asi nastaviť to, aby to išlo, lebo čakajte. Lebo mi nejde kábel, lebo tu je to takéto ešte vec, čo si tam dá pripevniť, vidíte. Tak to urobím a hneď sa vám ozvem. Takže, takto to zatiaľ vyzerá. Rozlíšenie nejaké divné, lebo je inak prenastavené. Ktorý je podľa vás lepší monitor? Tamten, ja som to. Ktorý teraz je môj počítač hlavný. Teraz sa renderuje video. Alebo tentok. Ktorý si myslíte? Alebo tento notebookovský, tento najhorší, tento nikto nemá rád. Čau. Dobre, tak ja spravím toto rozlíšenie. Alebo ak chcete, vám to môžem kľudne ukázať.
To je ľahké. Toto dáte Windows. Pôjdete senka do nastavení. Takto. Settings. Keďže sa to vie zapnúť do notebooku. Aha, vidno, no. Tak, originálne na 100% notebook čísko. A to pôjdete do systém. Nie do systém, nie. To personalization. Tak. Toto ukáže také, že display. Ale nie je to tón. Tu dáte takto display, mám teraz chypať, jak to sa tak robí. No, tak. Identificazione. Detect. Chcem iba jeden monitor, ak sa to tu robí, už som aj zabudol. Mne to ukazuje, že to 2 monitory, ale ja chcem iba jeden. Takže ja to spravím a ozvem sa na to, takže ten tutoriál nebude, jak to robiť. Dobre, takže sa vám ozývam s výsledkom. Mám notebook je pripojený, normálne monitor pripojený. Môžeme hrať túto World of Tanks, Launcher, Game Center, Epic Games, hociaké hry. Takže tento notebook ideme teraz nejako schovať, aby to bolo vidno, môj pekný setup. Takže sa vám ozvem, keď to spravím. Teraz sa mi stala taká vec, render sa mi zrušil. Robil sa už a on sa zrušil. No a tu máme zatiaľ náš krásny notebook pripojený, ktorého už tu nevidno. Takže takto vyzerá ten môj proste štýl. Takže ďakujem vám, že ste si pozreli toto video. Dajte like a odber. Dajte like za to, že sa mi toto zrušilo. Bolo už tam 50%. A toto bude video na môj kanál. Takže dajte mi prosím like a odber a čaute.